Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spravíme také exotické jedlo a bude to sushi s uhorkou a s avokádom. Samozrejme do sushi si môžete dať čo máte radi, prípadne tuniaka, lososa, vyber už je na vás. A poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Riasy, sushi rýžu, sol, cukor, rýžový ocot, avokádo a uhorku. Ako prvé si pripravíme ingrediencie, ktorými budeme sushi plniť. Nakrájame uhorku na tenké pasiky. Nakrájame avokádo. Rýža, keď nám odstala, tak teraz ju musíme poriadne premyť, kľudne aj 7 krát, pokiaľ nám nepôjde až čistá voda. Rýžu, keď máme dobre preplachnutú, tak ju teraz zalejeme studenou vodou. Dáme 2 aj štvrť šálky vody. Rýžu necháme teraz prudko zovrieť a od bodu varu potom stíšime plyn a budeme 15 minút váriť tú rýžu. Samozrejme, ale nesmieme ju odokrývať a ani posoliť. Rýžu, keď máme dovarenú, necháme ju ešte takto zakrytú 10 minút odpočívať. Medzi tým, ako nám rýža chladne, urobíme si teraz zalievku. Do hrnca dáme 5 lyžic polievkových rýžového octu. Dve lyžice cukru a čajovú lyžičku soli. Túto zalievku teraz zohrejeme, aby sa nám roztopil cukor a sol, ale dávame pozor, aby nám nezohrela. Rýžu sme si presypali do plastovej misky, zalejeme vývarom a jemne rýžu popremiešavame. Takto pripravenú rýžu ešte necháme chvíľu odpočívať, nech sa chute prepoja a aj trošku vychladne a ideme už rolovať. Pripravili sme si drevenú podložku na rolovanie. Ak ju náhodou nemáte, nič sa nedeje, už som to skúšal aj bez nej a ide to. Do misky si dáme studenú vodu na uplachovanie rúk a ideme na to. Namočíme prsty, nech sa tá rýža nám nelepí. Rýžu budeme ukladať približne v 0,5 cm vrstve. Riasu necháme tuto približne taký centimeter voľnú, nech sa nám tam potom lepšie prilepí. Poukladáme, na čo máme chuť. A teraz to zrolujeme. Pri konci riasu trošku namočíme. Utlačíme. A máme hotovo. Takto pripravené rolky odložíme na tanier a dáme schladiť do chladničky.
Sushi máme nakrájané, ak ho budete krájať, tak vždy si namočte nôž do studenej vody, bude sa vám to ľahšie krájať, nebude sa to tak lepiť. K sushi podávajte sojovú omačku, zázvor a wasabi. Ja verím, že vám bude chutiť. Nezabudnite dať ešte na video like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a dobrú chuť.